Predstavujeme vám AI Mouse IT, revolučnú bezdrôtovú myš s umelou inteligenciou, ktorá prepisuje, prekladá, upravuje a tvorí za vás. Počúvajte ďalej, pretože to, čo vám ukážem, zmení váš spôsob práce s počítačom navždy. Je jedno, či ste učiteľ, podnikateľ, marketér, tvorca obsahu, programátor, študent alebo ktokoľvek ďalší pracujúci s počítačom. Chcete prepisovať hovorené slovo do textu v reálnom čase? Jedným tlačidlom. AI Mouse IT to zvládne v akomkoľvek jazyku, ktorý si zvolíte. Potrebujete preložiť text z cudzieho jazyka? Stačí jeden klik. AI Mouse IT okamžite preloží a prepíše hovorené slovo alebo označený text do jazyka, ktorý potrebujete. Máte obrázok s textom a potrebujete ho rýchlo upraviť, skopírovať alebo preložiť? S tlačidlom inteligentného rýchleho OCR to zvládnete za pár sekúnd. Vytvorte print screen, upravte obrázok, rozpoznajte text alebo ho preložte. Všetko pomocou AI Mouse IT. A to nie je všetko! Stačí vysloviť otázku a tlačidlo AI otvorí vstavanú aplikáciu, ktorá vám okamžite odpovie. Stále málo? Predstavte si, ako by váš pracovný deň vyzeral, keby vám AI Mouse IT pomohla aj s personalizovaným obsahom ako písanie dokumentov a esejí na základe šablón, vytváranie profesionálnych prezentácií alebo transformácia dokumentov do vizuálne príťažlivých prezentácií, príprava excelovských tabuliek na mieru, generovanie obrázkov podľa vašich predstav, tvorba myšlienkových máp, biznis plánov, sumarizácia článkov a hľadanie odpovedí, korekcia dokumentov alebo úprava kódov pre programátorov. To všetko s podporou viac ako 100 jazykov vrátane slovenčiny, češtiny, angličtiny, poľštiny, maďarčiny, nemčiny a ďalších. AI Mouse IT má vstavanú nabíjateľnú batériu, súčasné pripojenie k 2 zariadeniam cez Bluetooth a k ďalším cez USB bezdrôtový prijímač. Na výkone pridáva voliteľná citlivosť od 800 do 4000 dpi a kompatibilita s Windowsom a Macom. Nepremeškajte túto príležitosť. Získajte AI Mouse IT teraz a začnite šetriť čas touto revolučnou technológiou. Zvýšite produktivitu a zjednodušíte si život. Kliknite na odkaz nižšie a vyskúšajte AI Mouse IT ešte dnes. Nečakajte. Zvýšenie vašej efektivity čaká len na jedno kliknutie.